Ahojte, ahojte moje milované prekrásne bytosti. Vítajte na mojom kanáliku Sveta lásky, harmonie, pokoja, mieru a samozrejme transformácie. Takže vítajte pre tých, ktorí ma poznáte, samozrejme Mirka Halamová pri telefóne. A pre tých, ktorí ma nepoznáte, vítajte na mojom kanáliku. Tento kanálik je v podstate transformačný. Buď prekladám videjka z angličtiny o správičkách, ktoré sa momentálne dejú po svete, alebo taktiež robím svoje vlastné duchovné videjka, ktoré podávajú informácie, ktoré nám pomáhajú na našej transformačnej ceste. Takže o čom bude dneska videjko? No, veľmi zaujímavá témička. O tej témičke, dobre, poviem vám ju teraz a potom pôjdeme na môj rituál. Je to v podstate téma vegetarián, vegan a prestup z 3D do 5D. Je možný vzostup do 5D, ak človek papá mäsko. Je to úžasné videjko, ktoré som už raz podobné robila, ale je evidentné, že sa dotklo veľa bytostí, takže tu na teraz dám ešte taký trošku lepší detail o tom, prečo. A ak vás to zaujíma, aj tí, ktorí absolútne nesúznia, prosím, ostaňte chvíľočku, pretože sa veľmi rýchlo dozviete, čo sa vlastne deje s tematikou meska. A pre tých, ktorí súznia, ďakujem, vaše komenty v podstate slúžili na to, aby sme túto tému mohli prebrať ešte raz. Ale poďme na to, najprv trošku navýšime vibrácie prekrásnou tibetskou misou, ktorá je úžasná tým, že rozbíja matrix, rozbíja tie bláznivé staré programy a pomáha nám pri vzostupe a taktiež je to v podstate je to ručne robená tibetská misa zo 7 kovov a taktiež je to misa genoty, čiže rozvibrováva našu hrdlovú čakru. Takže trošku navýšime vibrácie tohto videjka nás a ideme na to. Toto miesto absolútne milujem. Jej zvuk je a tá vibrácia, čo z nej ide, to je proste nádherné. OK. Necháme miesto dosť, vezmem si na pomoc svoju pomocničku, lebo ja musím byť vždy veľmi busy. Dobre, pozrime sa na ešte raz na tematiku vzostupu z 3D do 5D, keď ľudské bytosti papkajú mäsko. A či je to vlastne možné prestúpiť z 3D do 5D, alebo do tej vyššej hustoty vedomia, keď bytosti papkajú mäsko. Na to, aby v podstate bola táto otázka správne zodpovedaná, či je možný vzostup, treba sa zamyslieť nad tým, čo vlastne ten vzostup je a čo to znamená. Možno v predošlom videjku to nebolo dostatočne vysvetlené a to som si uvedomila až neskôr a ďakujem za všetky komenty, ďakujem, pretože mi pomohli v tom, aby som to videjko trošku pretvorila na lepšie a spravila taký lepší a detailnejší vlastne vysvetlenie prečo. Pozrime sa teda, čo znamená vzostup. Vzostup ako taký je vlastne termín, ktorý je používaný skoro stále a v podstate veľa ľudí ani nevie, o čom to vlastne je a čo to vlastne znamená. Pozrime sa na to z veľmi logického hľadiska. Ja viem, že si pamätáte veľa z vás, buď z fyziky alebo z chémie, že proste všetko je nejaká energia. Všetko je zložené z nejakých častíc a tieto častice vibrujú alebo sa pohybujú určitou rýchlosťou. Tá rýchlosť sa nazýva frekvencia vlastne toho vibrovania. Je to rýchlosť, hej? To znamená, že keby som sa dala ja pod mikroskop, aby sme sa pozreli na častice môjho tela, tak by sme videli, že tie buňky nejakou rýchlosťou vibrujú. A to nie som len ja. Keby sme dali túto merkapku pod mikroskop, tiež by sme videli, že vlastne z čoho je zložená, je to kremeň,
A kremeň ako chemická zložka má, a ja som zabudla, chemička som, ale som zabudla proste kremeň, aké má tamtoto chemické zloženie. Ale kremeň má taktiež určitú vibráciu. V podstate absolútne všetko má nejakú vibráciu. No a čo sa vlastne teraz robí? Teraz sa robí to, že, alebo poďme ešte nazad, to znamená, že celá planetka, všetky rastlinky, všetky zvieratka a všetko, absolútne všetko súvisiace s tvojto planetkou nejakým spôsobom vibruje. A táto vibrácia je vedecky dokázateľná a robí sa to Schumannovou rezonanciou, ktorá vlastne meria vibráciu Zeme ako takej. Kedysi sa tá vibrácia pohybovala medzi 7,83 Hz. To bolo tak v roku 2012. Ja viem, že toto som už hovorila, ale je dobre to zopakovať, pretože to naväzuje na niečo, k čomu dochádzam. Momentálne táto vibrácia, čiže pár rôčkov neskôr, tá vibrácia je medzi tých 15 až 20. To je taká normálna vibrácika tejto platičky Zeme. To znamená, že zo 7,83, čiže z 8 Hz, sme sa, alebo planetka ako taká, sa posunula na tých 15. Čiže sme postúpili na trošku vyššiu, alebo povedzme to, rýchlejšiu vibráciu. Predsa len 7,83 je menej ako 20. To znamená, že 7,83 Hz je pomalšia vibrácia ako 20 Hz. Čo to znamená pomalšie? To znamená, že tie častičky sa medzi sebou pohybujú pomalšou rýchlosťou. Áno, a keď sa rozvibrujú viacej, napríklad na tých 20 Hz, to znamená, že tie častičky, teda tie molekuly, vlastne vibrujú rýchlosťou rýchlejšou, čiže tých 20 Hz. A keď je vibrácia malá, nízka, napríklad tých 7,8, tých 8, tak všetko vibruje viac hmotne. Všetko je viac zhustené. Proste preto vieme vidieť hmotu. Lenže, keď je vibrácia rýchlejšia, to znamená, že sa úplne mení a vibruje rýchlejšie a stáva sa viacej svetelnou. A čím viac budeme vibrovať na vyššej vibrácii, napríklad na tých 80 až 100, čo je vlastne vibrácia v hercoch 5. hustoty, vtedy budú veci vyzerať trošku ináč, ako vyzerajú teraz. Takže, nie len to, že naša planetka ako taká zvyšuje vibráciu, čiže zo 7,83 prešla na 15 až 20 a teraz v posledných týždňoch ja viem, že letí medzi 80 až 100, čo nie je norma ešte, nie, to nie je norma, k tej stovke dojdeme za niekoľko veľa rokov. Nejdem ani hovoriť, koľko rokov, pretože to je pesimistické a radšej všetko sa mení, ako vieme. A toto všetko je vlastne vedecky dokázateľné Schumannovou rezonanciou, ktorá je prístroj, čo je vlastne prístroj, ktorý meria vibráciu celkovej matky Zeme. Ale čo to znamená? To znamená aj to, že nie len Zem ako taká sa mení a navyšuje vibráciu a mení rýchlosť vibrovania tých častíc, ale aj rastlinky, aj zvieratka, aj ľudia a absolútne všetko, aj voda, aj vzduch, všetko mení svoju vibráciu na rýchlejšie vibrujúce. To znamená, že ak sa zameriame na človeka ako takého, na fyzické telo človeka a fyzické telo a v tom fyzickom tele prebýva nejaká krásna svetelná bytosť, a v podstate to telo taktiež navyšuje vibrácie a častice tých molekúl sa menia na rýchlejšie. Čo to znamená? To znamená, že tá hustota nášho tela sa mení a sa rozpína. Sa mení v podstate hustota vibrácií tých častičiek na rýchlejšie, na svetelnejšie, na rozpínavejšie. Čo sa vlastne deje v tej bytosti? Nie len to, že sa mení to fyzické telo, ale aj naše vedomie navyšuje hustotu. Navyšuje vibráciu a tým pádom sa mení hustota nášho vedomia. Pretože keď sme v tretej hustote, teda v tejto hustote, v ktorej sa momentálne pohybujeme, tak naša vibrácia nášho vedomia je maličká, je zakrnená, je viac zhustená, je zmaterializovaná. Lenže tým, ako navyšujeme vibráciu, a ja viem, že veľa z nás na sebe pracuje, meditujeme, chodíme do prírody, učíme sa, semináre a tak ďalej,
Jednoducho navyšujeme vibrácie, to znamená, že aj naše vedomie sa mení a mení sa na vyššie vibračné. Vyššie vibračné znamená to, že z tej materiálnej tzv. Hustoty sa to vedomie začína rozpínať. Sa začína meniť, rozpínať na viac svetelnejšie, na ľahšie, na krajšie, čistejšie. To znamená, že sa začíname aj vedome otvárať nielen telo, ale aj vedomie. Čo sa týka tretej hustoty, tak v tejto tretej hustote sa nachádzajú určité programy alebo veci, ktoré budú patriť a ostanú len v tretej hustote, pretože majú inú vibráciu. Nízkovibračnú. Čo to chce povedať? Napríklad emócie. Najnižšia emócia, ktorá je nízkovibračná, je emócia strachu. Naozaj, emócia strachu. Potom je to emócia agresivity, emócia žiarlivosti, proste všetky tieto nízkovibračné emócie. Ďalšie veci, napríklad, ktoré ostanú len v tretej hustote. Napríklad hanobenie majetku. Ja, moje ego, ja som šéf, lebo mám, ja neviem čo mám, Mercedes, ja som šéf, lebo mám hento, proste to ja. To je nízka vibrácia a ostane v tretej hustote. Napríklad konzumerizmus, napríklad choroby, napríklad nejakí škodcovia, napríklad dĺžka ľudského života je limitovaná, ale napríklad aj mäso, mliečne produkty, nízka vibrácia a v podstate všetko to, čo škodí druhým bytostiam, ostane v tretej hustote. Pretože tretia hustota je v podstate o tom pochopiť cestu materiu, cestu nízku vibračnú hustotu, tú vyššiu podstatu tej bytosti. Hej? A tam vlastne spejeme. A v tých vyšších hustotách naozaj nebudeme potrebovať nejaké Mercedesy, materiu, meso a neviem, také nejaké... tam sa v podstate takéto veci ani nedostanú. Pretože vyššia hustota je uvedomení si jednoty. Vyššia hustota, kam smerujeme, je vlastne uvedomením si celku, že všetko a každý jeden z nás pochádza z rovnakého zdroja a nie sú medzi nami rozdiely. Pretože tá bytosť pochádza z rovnakého zdroja ako všetko ostatné. Takže to som vám chcela vysvetliť, čo vlastne znamená ten vzostup. To znamená, že ten vzostup je vlastne len menenie vibrácií. A nízkovibračné veci, ktoré vibrujú na určité, pozrite sa, odložím si merkavku. Tretia hustota vibruje tu. Tu a nižšie. To sú všetko tie 7,8, 3 a 15, do 15, do 20, hej. Ale postupne budeme prechádzať do vyššej a vyššej. A všetky tie nízkovibračné veci, ktoré ubližujú ostatným bytostiam, ostanú tam. Ich vibrácia sa nezmení. Ale čo sa mení, je naša vibrácia a vibrácia matičky Zeme. To znamená, že my budeme prechádzať do hustoty, ktorá je vyššia, ktorá je 5 hustotná, čiže do tých 100 Hz. Tam smerujeme, tam samozrejme nie sme, ale smerujeme. Momentálne väčšina sa pohybuje medzi tých 15-20 Hz. Hovorím to zaokrúhlenie, viem, že niektorí sú už tam, niektorí ešte vôbec nie. Rozumiete, nedá sa to, ten je taký a ten je taký, ale v podstate do tej vyššej hustoty bytia, do tej vyššej hustoty vedomia smerujeme. To znamená, že nízkovibračné veci do tej vyššej hustoty v žiadnom prípade nemôžu prejsť, pretože je tam vibračná brána. Tá vibračná brána proste nepustí nejakú vibráciu, ktorá je 8 Hz, do vibrácie, ktorá má 100 Hz. Jednoducho to tak nefunguje. Takže to som chcela vysvetliť, čo vlastne ten vzostup znamená, pretože veľa ľudí si myslí, je to niečo hrozné, veľa ľudí si myslí proste, je to niečo hrozné, že rozdeľujem ľudí na tých, čo papajú mesko a tých, čo nepapajú mesko, ale k tomu sa znovu vrátime, akože ďakujem za tie komenty, super. Ale znovu, veľa ľudí ani nevie, čo vlastne ten vzostup znamená. Čo vlastne znamená vzostup z 3D do 5D. Tu na teraz momentálne hovorím o duchovnom vzostupe. Nehovorím o žiadnej kesare, nesare, gesare a neviem čo všetkom a voľnej energii a medvec a neviem to. To je súčasťou matérie, ktorá sa preberá niekde inde. Ja tu na hovorím o duchovne, že ako bytosť, odkiaľ sme a kam smerujeme. A samozrejme, ja vám poviem jedno, že vedie asi milión ciest do Ríma. Každá jedna vedie do Ríma. Milión ciest do vzostupu a do piatej hustoty. A jedni sú kľukaté, jedni sú rovnejšie,
A jedni tam pôjdu 100 rokov a jedni tam pôjdu 20. Rozumiete? Pretože každý, absolútne každý má svoju vlastnú cestu. Absolútne každý. A pretože je to vzostup individuálneho vedomia, ktoré sa mení na kolektívne vedomie, tak tá bytosť je sama zodpovedná za svoje vlastné vibrácie a za svoj vlastný vzostup do vyšších hustôt bytia. Takže, to som vám chcela vysvetliť, čo vlastne vzostup znamená a teraz poďme na to, čo sa týkalo ohľadom minulého videjka, v ktorom som hovorila, že nie je možný vzostup z 3D do 5D, keď bytosti papkajú mesko. A musím povedať, že som bola veľmi šokovaná a prekvapená. Asi som trošku naivná v tom, že ľudia zmýšľajú trošku viac otvorenejšie, ale bola som trošku šokovaná agresivitou, vyslovene agresivitou a negativitou, ako sa ľudia ozývali na toto videjko. A v podstate to videjko bolo len o podaní informácií. Nie je to srdečne jedno, či to meso papáte alebo nie. To je vaša cesta. Vaša vlastná karma, vaše vlastné vibrácie a to, ako chcete vibrovať vy, za to ste zodpovední vy sami. Každý z nás je zodpovedný za svoju vlastnú cestu. A to videjko nebolo o rozdeľovaní, že tí sú dobrí a tí sú zlí a neviem čo. To patrí do tretej hustoty. To videjko vám podalo len informácie, ktoré ukazovali na to, prečo je mesko nízko vibračná a prečo mesko ako také ostane v tretej hustote a nepôjde ďalej do piatej hustoty. To znamená, že buď si tie informácie vezmete a nejakým štýlom ich použijete, alebo nie. Bodka, tečka. Každý jeden z nás má právo na svoj názor a na svoju vlastnú cestu. A bodka. Proste bodka. To znamená, že tá videjko naozaj je len o informáciách a ako si tie informácie vezmete, ako si ich alebo nevezmete, ako si ich spracujete alebo nespracujete, záleží na každej jednej bytosti. Ale musím povedať, že neočakávala som toľko agresivity a negativity zo strany tých, ktorí kvázi nesúhlasia s tým, čo hovorím. A mne je to srdečne jedno. Každý máme svoju vlastnú cestu. Ja podávam informácie, ak si ich vezmete, super, ak nie, tak tiež super. Mm-hmm. Takže možno v tom predošlom videjku som mala upozorniť na to, že v tých videjkách, a v týchto dvoch videjkách upozorňujem, že tu budú podané informácie, ktoré nemusia rezonovať s tými, čo mesko papkajú, alebo nie sú pripravení na to, aby prijali tie informácie. A touto cestou a formou oznamujem, že ja tu nikoho do ničoho nenútim, že ja tu len podávam informácie a že je na vás, či si tie informácie vezmete alebo nie. Taktiež oznamujem, hlavne tým, ktorí sú veľmi agresívni v tomto smere, že majú tu chuť proste tej agresivity a vylievať si svoje emócie aj svoje zlosti na mojom kanáliku, že toto je kanálik svetla. Toto je kanálik transformácie, lásky, mieru a pohody a že na tomto kanáliku netolerujem agresivitu, nadávanie a proste ohrozovanie druhých takýmto typom energie. A ešte upozorním aj to, že toto je kanálik transformácie. Čo znamená transformácia? Že ja tu podám nejaké informácie, ktoré pomôžu druhým k určitej zmene, k určitým uvedomeniam, premenám, obdobám, transformácii na nové, lepšie, inakšie, proste von z tých zastaralých programov. Toto je kanál transformácie. Ak chcete vybíjať svoju agresívnu energiu a svoje agresívne emócie hnevu, prosím, prejdite si na iný kanálik alebo na Facebook, kde je to všetko dovolené a verím tomu, že si tam nájdete tých svojich a môžete sa tam hrísť a škriabať a štekať a neviem čo všetko tam. Znovu ešte raz upozorním, sú to len informácie, ktoré tu podávam, do ničoho vás nenútim. Robte si tak, ako to s vami súzni. A teraz už poďme na to videjko. Dobre, čo sa týka papkanie meska. Spravím také stručné zhrnutie, prečo má mesko nízku vibráciu. Okay? A prečo ostane v podstate v tej tretej hustote. Jedna nádherná bytostka mi napísala koment: úcta k životu je k úcta Bohu. Bože, milovaná bytosť, ďakujem ti za tento prekrásny koment, pretože lepšie som to zhrnúť ani nemusela. Takže veľká vďaka. Ešte raz opakujem tieto slovka. Úcta k životu je úcta k Bohu.
Nechám to tu a je to na zamyslenie. Mhm. Takže, pretože všetko, všetko, absolútne všetko je súčasťou najvyššieho zdroja, Boha Otca a Matky Božej, a tie dvieratka, ktoré papkáme v mesku, hej, majú dušu. Absolútne majú dušu, ktorá pochádza takisto zo Stvoriteľa, z Boha Otca a Matky Božej. Čo sa týka, veľa ľudí sa ozvalo, vidieť, rastlinky pochádzajú, absolútne, všetko pochádza z Boha Otca, Matky Božej. Ale je tam iný druh vývoja. Rastlinky ako také, a k tomuto sa ešte vrátim, rastlinky ako také nemajú dušu, ale zvieratka áno. A tým, že my im vedome škodíme, tým nielen, že zneúctievame Boha, ale proste zabíjame alebo pomáhame k zabíjaniu aspektu z rovnakého Stvoriteľa, z ktorého pochádzame aj my. Haló! A my sa tu vlastne učíme tú absolútnu lásku. To znamená absolútnu lásku ku všetkému, čo je. Ku všetkým bytostiam. Prečo ďalej? Mesko je nízka vibrácia, pretože obsahuje zložky v sebe, ktoré sú veľmi škodlivé pre naše telo. Napríklad hormóny, antibiotika, chémia, ťažké kovy a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, aj zeleninka to obsahuje, ale už nie v takej forme ako to mesko. Ďalšia vec, ktorá je nízkovibračná, je spôsob, akým sú zvieratka vychovávané, chované a držané v tých krmelcoch, či ako to volajú. To, že ich mlátia, to, že ich bijú, to, že nemajú priestranstvo, kde vybehnú, to, že mnohí ani nepoznali, čo je čerstvý vzduch, čo je vonkajšok, čo je tráva, nevedia, ako vyzerá slnko a oblaky. Fakt smutné. Akože primitívne smutné. Čiže spôsobom, aký sú tie zvieratka tríznené a udržiavané v nejakých, ja neviem, tých klietkách či v čom. Je to nízkovibračné, tam necítim žiadnu lásku. Necítim žiadnu lásku v zabíjaní, necítim žiadnu lásku v tríznení, necítim žiadnu lásku v tom, že im dávame papať hormóny, antibiotika, kadejaké svinstvo, pardon za ony, ale je to svinstvo, že im to dávame papať. V žiadnom prípade, kde je tam láska? Vidíte tam niekde lásku? Ak to nie je láska, je to nízkovibračné, bodka. Ďalšia vec je strach. Myslíte si, že tie krásne bytosti, ktoré sú zvieratká, nepoznajú strach? Pozrite si videjka, keď ich vedú na bitúnok. Veď oni to cítia, oni cítia krv, oni cítia strach, oni plačú. Videli ste už niekedy plakať zviera? Plačú. Oni majú takisto emócie ako aj my. To znamená, je tam vibrácia strachu, je tam vibrácia strachu zo smrti a tá vibrácia znovu je to energia. Emócia je energia a vibruje určitou vibráciou. A keďže to nie je láska, je to nízko vibračné. A to nízko vibračné sa niekde ukladá. Kde? V buňkách ich tkanivé sa to ukladá, tá nízka vibrácia, ktorú potom ľudia papkajú na tanieri. Takže tú emóciu toho zvieratia potom vlastne vkladajú do svojho vlastného tela. Takže toto bolo len také stručné zhrnutie a teraz prejdem ku komentom, ktorý ľudia dávali, aby som ďalej, lebo je to výborné videjko, aby som ďalej dovysvetľovala v podstate, prečo mesko ako také má nízku vibráciu. Pokiaľ tam nie je láska a lásku tam nie je vidieť, nízkovibračné. Koment. Chcem byť vegetariánom, ale ako preprogramovať tú svoju hlavu? Pozor! Ako sa stať vegetariánom a vegánom? To nie je cez rozum a cez ego. To je cez srdce, cez lásku k tej druhej bytosti. Poznám takto. Je veľa vecí o tom, o vegetariánoch a vegánoch. Poznám ľudí, ktorí 20 rokov dozadu jednoducho prišli ku tomu, že oni to do svojho tela dávať nebudú. Sekli s tým z noci na deň, a bodka, viac sa za mesom neobzrali. Je veľa takých, ktorí si prešli určitým vývojom. Ja som šla graduálne. Najprv som vynechala červené meso a prasačinu, potom postupne som vynehávala všetko ostatné a som skončila pri rybách. Teraz už absolútne nič. Proste u mňa to bolo graduálne. Sú bytosti, ktorí tým seknú a dosť. Sú bytosti, ktorí idú degraduálne a dosť. Proste znovu uvedome si, pardon, že každá bytosť je iná. Každá bytosť je absolútne iná. Neviem, či som si doniesla vodu.
Každá bytosť je iná a každá bytosť má svoj vlastný vývoj. Takže či už tým seknete naraz, alebo si prejdete graduálne, tak to má byť, ale vychádza tá zo srdíčka, nie z ega. Pretože poznám aj ľudí, ktorí egoisticky šli na to, pretože vegánstvo a vegetariánstvo bolo cool, bolo in, bolo to populárne, proste som vegán, wow, som vegán, som vegetariánka, wow. Myslíte, ako dopadli? To bolo čisté ego. Poznám bytosť, ktorá prišla z normálnej stravy, z jedného dňa na deň, prešla na vegánstvo. Takže tá bytosť prešla na vegánstvo a vlastne o 2 roky neskôr mala kompletne rozbité telo a prešla znovu na meso a teraz sa nevie dojesť mesa. Prečo? Lebo to nebolo robené srdcom. Pretože tam nebolo to robené z toho, milujem tie zvieratka, nechcem ich ubližovať, nechcem sa naďalej pričeňovať pri tom, aby som ich trápila. Proste nie a dosť. Bolo to robené z ega. Keď to vyjde zo srdíčka, tá hlavička sa samostatne preprogramuje. Absolútne samostatné. Prečo veľa vegánov a vegetariánov skončilo znovu na mese? Pretože to nešlo o telo, ale o telo. O telo. Takže, ďalší koment. Ďalší koment bol, výborné komenty ináč, človek bol stvorený všežravec. No pozor, nie človek. Ľudské telo, v ktorom prebýva vysokovibračná bytosť, ktorá pochádza zo zdroja, to telo bolo vytvorené, aby bolo všežravec. Nie tá bytosť, ale pozor. Ako to bolo na začiatku? Na začiatku na tejto planetke... Takže ako to bolo na tejto planetke vlastne od začiatku? Na začiatku, keď sa pozrieme na kompletnú históriu tejto planéty, na tejto planetke prebývali len zvieracie druhy. Tieto zvieracie druhy kedysi žili v absolútnej harmonii. Potom sem bol privezený človek. Ja to hovorím vo veľkej skratke. Ak mi neveríte, prečítajte si vysokovibračné knihy ako Thoth, napríklad THOVTH. Ja sú tam asi 4 knihy, ktoré si môžete prečítať. Fantasticky, logicky, absolútne nádherne by napísané. Potom sem doviezli človeka. Človek ako taký bol vysokovibračný, lenže človek ako taký upadol do zabudnutia, odkiaľ pochádza a vlastne spravil svoju vlastnú deštrukciu. Môžu to byť Anunnaki, ktorí modifikovali telo a neviem čo všetko, ale jednoducho bola veľká deštrukcia a vieme to aj z toho, že Atlantida bola potopená. Ale prečo? Pretože bytosti ako také už nevedeli, čo so sebou, boli vysokovibračné, ale bažili po moci a po cti žiadostivosti a po majetku. A tým pádom sa rozpadla v podstate a zničila celá Atlantida, pretože nevedeli, čo so sebou. A tým pádom ľudský druh ako taký upadol úplne do zakrnenia. Takže pozor, nie človek bol stvorený šežravec, ale telo, v ktorom sa nachádza bytosť, bolo stvorená takto na začiatku na to, aby sa mohlo začať v tretej hustote. Takže pozor na to. Lenže, tým, že sa navyšujú vibrácie a vibrácie tela, matky Zeme a všetkých ostatných bytostí a všetkého, čo je, sa vlastne mení, tak aj toto telo sa mení a mení vibrácie. To znamená, že tým, že sa rozpína vedomie na to vyššie vibračné, tak tým vedomím môžeme pomôcť tomu telu na to, aby sa previbrovalo na vyššiu vibráciu a absolútne sa to dá zmeniť. Poznám ľudí, ktorí sú vegetariánmi veľmi dlhé roky, vegánmi, vegetariánmi veľmi dlhé roky, 20 rokov je niečo, a sú úžasní, majú krásnu čistú pleť, žijú normálne. Podľa toho, čo hovoríme, že sme šesťvarci, nemali byť už mŕtvi? Veď im niečo chýba, preca nie? Nie, vyzerajú nádherne. Majú úplne inú auru okolo seba ako tí, čo papajú meso. Znovu, všetko je len o vibráciách. OK, ďalší koment. A takto podľa komentov vlastne vysvetlím celé videjko, hej? Mirka, pozerám každé jedno tvoje videjko a vždy som nadšená, ale musím priznať, že teraz som zostala zaskočená, ako si rozprávala o rozdeľovaní ľudí len podľa toho, či jedia meso alebo nie. Jeden je hodný, druhý nie. Odkiaľ tá zmena? Ešte raz.
To videjko, prepáčte, možno to malo zlý názov, OK. A veľa ľudí nepochopilo to, že mne je to srdečne jedno, či ľudia papkajú mesko alebo nie. Robte si ako chcete. Pozrite sa, od začiatku svojich videí, a ja neviem, či ich je tam 50, či 60, či koľko, nie je to jedno, hej, ale vždycky prizvukujem to. Každý jeden z nás je prekrásna, unikátna a jedinečná bytosť. Každý jeden z nás má nárok a rodové právo na svoju vlastnú cestu. Každý jeden z nás má svoju vlastnú cestu a má aj svoj vlastný rozum. Ja tu nerozdeľujem, ja vám podávam informácie, ktoré vás môžu prijmúť k tomu, aby ste trošku zarozmýšľali, prečo je niečo nízkovibračné a niečo vysokovibračné. A tie informácie vám tu jednoducho podávam. A čo si z nich zoberiete, to je absolútne na vás. Buď to s vami zarezonuje, alebo nie. A proste je to tak, ako to je. Mne tým neubližujete, že papkáte mesko a robte si s informáciami, ako vy chcete. Takže u mňa neprebehla naozaj žiadna zmena, že rozdielujem. Mne to je srdečne jedno. Ja vám vždy a stále budem prizvukovať to, že každý jeden z nás je unikátna bytosť a každý jeden z nás nech sa riadi podľa toho, ako to cíti. Absolútne. Ja vám len podávam informácie, ktoré vám hovoria, prečo to mesko je nízkovibračné a prečo to mesko a vlastne emócie spojené so zabíjaním, so strachom, so smrťou, s trýznením neprestúpia do piatej hustoty. Viete si predstaviť, že nejakí Arcturiáni na ich planete zabíjajú nejakú kravu? V žiadnom prípade, pretože tam vládne absolútna láska. Takisto ako Plejádenia, takisto ako Arcturiáni vedia, čo je absolútna láska a to vedomie sa im tak rozšírilo, že pochopili, že sú súčasťou jednoty a rovnakého aspektu toho istého zdroja. To je všetko. Takže dúfam, že som zodpovedala tento koment. Ďalší koment. A čo zvieratka? Tie sú tiež mäsožravce. V prvom rade, moji milí, toto videjko je o tom, aby sme sa pozreli sami na seba a na svoje činy. Veľa ľudí je veľmi šikovných v tom, že začnú hneď ukazovať prstom, a čo ty, a čo henty, a to dáda, len aby sa zbavili určitej zodpovednosti. A kde sme? V materskej škole? Toto videjko nie je o rozprávaní o zvieracej ríši. Toto videjko je o informáciách, ktoré nám môžu pomôcť byť krajší a čistejší a byť v tej jednote. A tu nahovorím o ľuďom. A prečo je dobré byť vegánom a vegetariánom? Nehovoríme to o zvieratkách, ale každý má svoj vlastný vývoj. Ale poviem vám aj to, že nielen my ako ľudia vzostupujeme z 3D do 5D. Vzostupuje absolútne všetko. Či už sú to stromy, vzduch, rastlinky, zvieratka, planetka Zem, horniny, minerály, všetko navyšuje vibráciu. Vy si myslíte, že my sme tí, ktorí navyšujú vibráciu? A kde sme? Absolútne, to si myslíme, že len my sme tí, ktorí prejdú? Ne, to sa deje v každej ríši. Že deje sa to v minerálnej ríši, ten vzostup, ten navyšovanie tých častíc, tá vibrácia, ktorá ide vyššie a vyššie z 15 na 20, z 20 na 25, vo všetkom. To sa deje pri zvieratkách, to sa deje pri rastlinkách, to sa deje absolútne pre všetkom. Napríklad, a tie zvieratka sa menia takisto. Bola som dneska, alebo preštorom, ukrižovaná, pretože som dala na Facebook a pýtala som sa, aké sú dobré vegánske granulky pre mačičky. Čítala som o psíkoch, aj poznám ľudí, ktorí majú psíkov, ktorí sú na vegánskych granulkách a tie psíkovia majú viac energie, sú zdraví, nepotrebujú chodiť k veterinárom, pretože aj tie zvieratka navýšujú vibráciu. Haló, takisto ako my. Vy si myslíte, že my ako ľudia navýšime, pôjdeme do stovky a tá zvieracia ríša ostane v tretej hustote? A kde sme? Veď sme predsa jednota, haló. To znamená, aj oni navýšujú vibráciu. A keď vidím napríklad, že ten, tak si všímam tie svoje zvieratka, svojich miláčikov, čo papajú, čo robia. Môj kocúr absolútne miluje byť obložený kryštálikmi. Keď vidí kryštály, už si tam ľahňa, už chrčí. Miluje ladičky, ja ho ladím. 409665, očistím ho, navýšim mu vibráciu. A to by ste mali vidieť, ako sa už posedí. A normálne on čaká, vyslovene čaká, kým ho preladím. Dávajme aj 528, pretože opravuje DNA. A poviem vám, je to trošku starší pán, je v najlepšom veku, je úžasný.
A začal ma také tiky, cuky, hej, že z tej chrbtice mu asi strieľajú nervy do pacičiek, tak myka pacičkami. Začala som ho opravovať, ladiť 528-čkou a v posledných dňoch vidím, že ten kocúr v podstate prestal cukať tými pacičkami, lebo tá ladička, tá vibrácia opravuje DNA. Čiže aj oni si prechádzajú zmenami. A taktiež vidím na ňom to, že mu mačacie jedlo, aké mu dávam, moc nechutí, nevonia. Ide ku mne, sadne si a vyťahuje mi šalát z taniera. Dáva mu, miluje jahody, miluje čerešne, hrozno a jablko. Páni moji, to keď on zje viacej jablka ako ja. To znamená, že aj tie zvieratka sa menia a to stačí observovať. A keď náhodou budete observovať a pozorovať tých svojich štvornohých miláčikov, že majú znovu, a pozriem sa tam, lebo tam ležká, hej, že majú takéto maniere, skúste aj vy im pomáť trošku s tým prechodom. Preto som sa pýtala na vegánske jedlo pre mačičky. Proste, a nie, že ja to vymením z jedného dňa na druhý a bude vegánom v žiadnom prípade, veď ani ja som tak nešla, mne to tiež trvalo postupne. To znamená, že mu tam dám najprv granulky, ktoré sú vegánske, ak s nimi bude rozumať, super, ak nie, nevadí, nič sa nestalo. Bože, aký problém. Rozumiete? A ľudia ma za to ukrižovali na Facebooku, o, aká som zlá, že aj kocúra, hento, toto, neviem čo, idem na vegánštinu. Ale ak si to zvieratko pýta, tak si jednoducho pýta. Chápete? Dobre. A ďalej, ďalší koment. Určite krásna myšlienka, ale proč väčšina tvoru na Zemi, ktorá je ze stejné esence maso jí a nedokáže bez nej existovať? Pretože sme od malička boli programovaní. Sú to znovu len veci, ktoré nám boli vkladané do mysli. A pozrite sa, všetko okolo nás, a teraz už vieme z materie, že všetko, čo sa deje, bola lož. Naše vlády nám klamali, klamali nám všetko od začiatku lož. Myslíte, že nám hovorili pravdu o mese, alebo o mlieku, alebo o fluoride? Nám hovorili, papkajte fluorid, ten, lebo budete mať čisté, pekné zúbky a dobré kosti. Somarina, fluorid nám blokoval našu šišinku mozgovú a kompletne ju zavápňoval. Myslíte si, že nám hovorili pravdu o mese a o mlieku? Papkajte mesko, lebo to je jedine, čo má bielkoviny, čo má proteíny. Kde sme? Sú to programy. Od malička sme boli proste programovaní a niektoré bytosti sa tých programov vedia zbaviť a robia to a snažia sa pracovať na sebe, aby sa tých programov zastaralých trojdimenzionálnych, trojhustotných programov zbavili a niektoré bytosti jednoducho nie. Niektoré bytosti sú ešte stále v tom móde, ja tu budem čakať a počkám si, kým sa niečo stane. No ono sa to stane za 100, 150 rokov, keď prejde celá Zem. Zem si prejde prestupom, ale nie je to rýchle, ako si my myslíme, za 5 až 10 rokov už budeme všetci hýkať v 5. hustote. Čo ste? Veď to je proces. Možno za 5 až 10 rokov budeme mať voľnú energiu a prejdeme na nepeňažný systém a tak ďalej. Ale to je materia. Ja hovorím tu o duchovne, hej? A duchovno, prechod duchovna je graduálny proces a je to proces, nie takto. A tí, čo čakajú a absolútne nič nerobia, áno, aj oni prejdú, alebo si zopakuje ten inkarnačný cyklus, ak im to nedojde, tak si ten inkarnačný cyklus zopakujú dovtedy, kým im to dojde. Aj oni pôjdu, ale tým, čo na sebe pracujú a vedome si uvedomujú veci a vedome sa zbavujú tých programov, tí pôjdu, tí predsa navýšia tú vibráciu rýchlejšie. Ako sa zbaviť programov? Absolútne jednoduché. Navyšujte vibrácie, pretože tie programy majú určitú vibráciu. Keď ten program vibruje na báze 5/3 hustoty, čo je, dajme tomu, poviem, 10 Hz, a vy začnete na sebe pracovať napríklad meditáciou, kryštálmi a tak ďalej, a navýšite svoju vibráciu na 15 Hz, to znamená, že tie nízke programy sa vás už viac nebudú týkať. Viete, koľko ľudí mi napísalo, no už od loňského roku nepapá meso, jednoducho prišlo to samo. Absolútne to prišlo samo. Prečo? Lebo navýšili vibráciu a tým pádom sa ich tá nízka vibrácia už nemohla ani dotknúť. To znamená, sú to len programy, ktorých sa najrýchlejšie zbavíme tých, že budeme na sebe pracovať a navýšime tú vibráciu. Čo znamená práca na sebe? To znamená, že berieme zodpovednosť, ešte raz,
berieme zodpovednosť sami za seba, za svoje myšlienky, za svoje akcie, za svoje emócie, za veci, ktoré vyslovíme, za veci, ktoré povieme, spravíme a tak ďalej. Berieme zodpovednosť a ideme do toho s uvedomením, že teraz to už nie je o egu, agresivite a hneve, ale že pracujeme na sebe, aby som sa práve že týchto nízkych vibrácií zbavil, aby som bol v tej pokoji, v tom harmónii, v tej harmonii, v tom pokoji, v tom šťastí a v tom miery. Presne to je tá zmena. A to je to, keď sa sami prebudíme v tom smysle, že vezmem zodpovednosť sám za seba a za svoju cestu. Ja viem, že my sme boli programovaní v tom, pôjdete do takejto školy. Ja som vyrastala v komunizme, musela som ísť do chemickej školy. A nedostala som sa na gympel. Budete pracovať takúto prácu. Ten systém nám dával absolútne všetko. Takže my sme si len takto setkali a čakali sme sa, kde nás ten systém hodí. A tak to aj vyzerá. Hodil nás do pekných stračiek. Ale teraz je čas na tom, aby sme zobrali tie lana, tie žezle do svojich rúk a niečo pre to robili. Ak chceme ísť, niečo preto robme. A ďalší úžasný koment. Ja si neviem predstaviť, že by boli eskimáci vegetariáni. No, popravde ani ja. No, asi by tam celkom zomreli, alebo. Ale na druhej strane sú eskimáci a v podstate bytosti, ktoré žijú v pralesoch, sú o mnoho viac vibračne vyvinutejší ako západné civilizácie. Sú vibračne vyvinutejší ako my. A ja verím tomu, že ako planetka navyšuje vibrácie, oni to vedia, tí starejší, tí šamani vedia, čo sa deje. Oni taktiež budú postupne prechádzať z takejto stravy na inú vyššie vibračnú stravu. A čo to je? Možno prána. Taktiež veľa ľudí sa nám sami ozvalo, veď aj rastlinky majú dušu. Nie, rastlinky nemajú dušu. Rastlinky sú esencia stvoriteľa, lenže rastlinky ešte nemajú dušu. A áno, ako všetko, treba si vážiť aj tie rastlinky. Ale my prejdeme aj z tej rastlinnej stravy na pránickú. Eventuálne k tomu prechádzame. Absolútne k tomu prejdeme. Je to proces, je to evolúcia prechodu z 3D do 5D. Evolúcia prechodu z nízkych vibrácií na vyššie vibrácie. A je to proces, to je všetko. Čiže neviem si ani ja predstaviť, že by eskimáci momentálne nejedli, nepapkali mäsko, ale ja verím tomu, že tým procesom vzostupu proste nájdu si cesty tak, aby prešli do tých vyšších vibrácií. Mhm. Ešte niečo? Toto vám ešte poviem k tomuto. Ak naozaj neviete, čo je pravda, papkať mäsko alebo nepapkať mäsko, pozrite sa, najčistejšie informácie nám chodia vtedy, keď máme hlavu absolútne kľudnú. Čistú, pokojnú, kľudnú. Choďte do lesa, choďte sa vyvetrať, dajte si dlhú prechádzku v lese 2 hodiny sám a tam si kdesi sadnete na pník a jednoducho si tam buďte. Buďte si v tej pokoji, v tom harmónii, napojte sa, dýchajte tú čerstvú trávu, som chcela povedať, aj trávu dýchajte, to je jedno. Dýchajte čerstvý vzduch, počúvajte šum tých lesov a presne tam si sadnete na ten pník a opýtajte sa, keď nemeditujete. Keď meditujete, jasné, spravte si to v meditácii. Ale keď nemeditujete, opýtajte sa, je správne zabíjať zvieratá? Je to správne? Vychádza to z najčistejšie lásky? Stačí sa vám opýtať tieto otázky a okamžite budete vedieť odpovede. Tak jednoduché to je. Pretože ten, kto miluje, absolútne miluje, ten vie, že jednoducho nie je správne zabíjať alebo sa pričiňovať na zabíjanie nejakých krásnych bytostí, ktoré sem boli dané na to, aby pomáhali navyšovať vibráciu tejto matičky zeme. A na čo si treba dávať pozor, keď sa rozhodnete ísť cestou vegetariánstva, vegánstva? Poprvé, nerobiť to ega ani z rozumu, lebo ďaleko nezajdete, verte mi. A to isté pránické. Teraz je veľká moda. Prána, všetci sú na práne. Počkajte do 2 rokov, čo sa s týmito ľuďmi bude diať. Ak to nerobia zo srdiečka, alebo nie sú vibračne na to pripravení, padnú. A to fyzické telo sa im jednoducho rozbije. Pretože duchovne chcú to veľmi, ale robia to z ega a robia to proste z rozumu, ale pritom ich telo nepustí, vibrácia tela ich nepustí. Takisto ako tá moja známa, ktorá išla z jedenia všežravca na striktné, ale striktné vegánstvo.
padla. Po 2 rokoch kompletne rozsypané telo, pretože tam bol obrovský rozdiel v tej duchovnosti a vo vibrácii tela. Takže pozor na to, graduálne. Viem, že vegetári, vegani, prosím, prijímajte veľa vitamínu B12 a pozor, pretože vo vegánskych a vegetariánskych produktoch je taktiež sú skrytí majú skryté tajné zbranie, napríklad geneticky modifikované veci, ako je geneticky modifikovaná soja, pretože 95% soje, ktorá dneska existuje a je geneticky modifikovaná, aj keď to neuvádzajú na tých produktoch. Ďalej, napríklad modifikovaný škrob. Oni tam nenapíšu geneticky modifikovaný škrob, napíšu modifikovaný škrob, tak si myslím, a je to OK. Ne, nie je to OK. Geneticky, všetko to, čo je geneticky modifikované, nepochádza z najčistejšieho zdroja. Je to geneticky upravené a čo to spraví vo vašom tele? No geneticky bude modifikovať vašu DNA. Také jednoduché to je. Pozor na to. Samozrejme, Ečka, ťažké kovy a takéto veci, je to tam. OK, ďalší koment. Je mi divné, že do vyššej dimenzia sa nedostane, ak nepapá meso. Však predsa stvoriteľ nerobí rozdiely medzi ľuďmi. A znovu tu nahovorím o tom, je to nepochopené videjko v tom smere, že to videjko nehovorí o tom, čo máte a čo nemáte robiť a že tam robí stvoriteľ rozdiely a nerozdiely. Ne, je to o vibrácii toho meska, vibrácii mŕtvého bytia, o tom, že to, tá bytosť bola zabitá a nebola zabitá z lásky, ale bola zabitá, pretože bola zabitá, lebo sme potrebovali papať. A ešte raz opakujem to, že z nižšej vibrácie, kde je stvoriteľ? Niektorí hovoria v 15. hustote, niektorí v 12. hustote, hej? To znamená, že to je to absolútne svetlo a tá absolútna láska. Kde sme my? V 3. hustote. Na to, aby sme stúpali vyššie, potrebujeme naučiť sa naučiť a v sebe rozvinúť tú nádhernú lásku ku všetkému, čo je. A to sa tu teraz učíme. Niekto mi tam aj dal koment. Veď aj Adolf Hitler bol vegetarián a pôjde do 5. hustoty a možno bol, ja neviem, či bol vegetarián, ma to nezaujíma, nejaký Hitler alebo niečo. Ak bol vegetarián, absolútne, že nepôjde do 5. hustoty. Prečo? Lebo si robí inú karmu. On zabíja ľudské bytosti. Zabíja. To je znovu, je to určitý druh karmy. To, čo vysielate von, to sa vám vracia späť, ale taktiež je to aj o tom, to, čo do seba dávate, sa odráža, pretože všetko je vibrácia. Adolf Hitler, ak bol vegetarián, vedel, prečo to robí, ale nie, do 5. ani do 7. ani do vyššej hustoty sa nedostane. Pravdepodobne bytosť alebo duša toho Adolfa Hitlera bude alebo bola už rozpustená v zdroji, pretože to sú bytosti, ktoré boli kompletne odklonené od zdroja a už nevedia nájsť, alebo kompletne boli nejakým spôsobom sa dostali do takej temnoty, že jednoducho sa odpojili sami. A ďalší koment. Ahoj Mirka, spomínal si delfíny. Tí sa tiež živia rybami, mekyšmi a hlavnožcami. Ako sa dá vysvetliť potravinový rieťaz v prírode? Ako som už spomínala, pred príchodom ľudí na túto planétu bytosti, zvieratka žili v absolútnej harmonii a nepožierali jeden druhého. To bola vysokovibračná planéta, možno na báze 5. aj vyššej hustoty. S príchodom ľudí boli sme vysokovibrační, ale sme klesli. Tým pádom, že sme klesli, kleslo všetko. A tým pádom sa vytvorila úplne iná evolúcia. Ale znovu aj tieto bytosti sa otvárajú. My sami nie sme len tí, ktorí vzostupujú aj tieto zvieratka. Ďalší koment. Pán Ježiš jedol ryby. No, vieme na 100%, že jedol ryby? Alebo to bolo napísané? Vieme na 100% a sme si istí, že všetko, čo bolo napísané v tej knihe, ktorá sa volá Biblia, je pravda? Pretože vieme, že veľa vecí bolo pozmenené, historicky pozmenené. Vieme aj, veľa vecí bolo pridané alebo odobrané len preto, aby mohli byť kontrolované masy ľudí. Veľmi doporučujem prečítať si knihu Ježiš a Eséni od Dolores Cannon. Je to v češtine. A tá kniha veľmi krásne ukazuje alebo opisuje o tom, kto bol Ježiš, ako pracoval, ako žil, čo sa stalo a tak ďalej. Pozrite sa znovu, sú to len informácie, ktoré si môžete zobrať a nemusíte. Takže, pán Ježiš jedol ryby? Neviem, či jedol ryby. Je to dokazateľne? Asi nie.
Takže pozrite sa, vysokovibračná bytosť, ktorá pochádza z 9. hustoty bytia a tvor a hovorí absolútnu lásku a hovorí aj to, keď je na kríži, Bože, odpustím, pretože nevedia, čo robia. Odpusť tým, ktorí ma krížujú, pretože nevedia, čo robia. Nemyslím si osobne, že papal takéto veci. Ďalší koment. Ešte dobre, že borovička a slivovica nie je meso, lebo ovocie mám rád. A ja mám rada ovocie, ale nie v tekutom stave. Bol to milý koment, chcela som si to pridať, aby to trošku tak zlepšilo tú atmosféru tohto videjka. A veľmi som sa fakt zasmiala, aj keď ten alkohol je tiež nízkovibračný, sorry, poviem vám to na rovinu, je to nízkovibračné, je to, chcela som povedať škaredé slovo, ale je to oblb, chcela som to povedať ináč. Je to oblb celého storočia, pretože alkohol najprv bol veľmi zakazovaný, teraz ho veľmi propagujú všade. Je to znovu o tom, aby to tie bytosti držalo v nižších vibráciách. Znovu sa neukrižujte ma za to, že vám toto hovorím. Samozrejme, ten pohár vínka si dám aj ja. Prečo nie? Mám rada aj pivo. Ale to telo samo vám povie, že už s tým nerezonuje. To telo vám absolútne samo povie všetko. Počúvajte hlas svojho tela. Pretože vám povie všetko. Poviem vám, že teraz si dám pohár vína a som na mol. Pred 10 rokmi som mohla vypiť 2 fľaše a bola som že vraj v pohode. Takže aj to telo sa mení. A nemyslím, že je to vekom. Dobre. A čo keď zabijú komára nebo mouchu? Je to špatné? No. Záleží na tom, či to spravíme vedome. Idem ťa zabiť a jednoducho ho tam šlapnem a zabijem. Alebo tým pádom si robíme karmu. Alebo je to tým, že sme to nevedomky spravili a jednoducho sme nejakého chrobáka priškrtili. Pozrite sa, cez leto mávam dvere otvorené, už som si teraz dala sieťky, ale mávam dvere otvorené. Vchádzali mi tu tie veľké muchy, hej, som v horách, tam mi sa vchodili veľké muchy. Keď som ju počula bzučať, ja som ju nezabila, ja som sa ju snažila chytiť a vypustiť von. Proste je to bytosť, ja neviem, či mi už tak švitorí, ale jednoducho je mi to ľúto, že nejaká bytostka stratí svoj život len kvôli tomu, že ja som si nedala nejaké oné. Dobre, ale to som ja, vy si robte ako chcete. A Mirka, stačí byť vegetarián alebo je nutné vegan? Pozrite sa, záleží to na každom človeku. Ja verím tomu, že s postupne zvyšovaním svojich vlastných vibrácií sa kompletne odlúčime aj od tých ostatných rastlinných, teda živočíšnych produktov, ako je mlieko, maslo a tak ďalej. Ja osobne milovala som syry a čím smradlavejší a plesnivejší, tým lepšie. Proste tie staré, tá chuťa, no to bohovské chuťa. Teraz ja to do seba už ani nedám. Jednoducho to so mnou nerezonuje. Jednoducho mi to nechutí, ani si to už nekúpim. Ale čo mám ešte stále rada? Mám rada brinzu a mám rada žinčicu. Ale napríklad to viem, jednoducho mne to pomáha s mojim zažívacím traktom, lebo to je moja slabina. Ale znovu to viem, že to pochádza z prírody. Pochádza to z ovečie, ktoré sa pasú hore. Proste sú tam tí bačovia, ktorých s láskou sa tam o ne starajú, podoja a tak ďalej. Ja chápem a znovu smerujem k tomu a ja verím tomu, že po určitom čase aj to jednoducho bude mať, má to, je to vibrácia, hej? Že aj to postupne utichne a jednoducho si pôjdem si tým svojim procesom vzostupu. A tak to je, takže je to veľmi individuálny proces a je to proces. Buďte k sebe láskyplný a láskavý. Ak dneska chcete prestať meskom, super, ale možno začnite tak, pretože si uvedomíte slove, ktoré vám tu hovorím, ale začnite tak, že možno najprv vynecháte červené prasačinu, to je ľahko. Vynecháte prasačinku a potom možno neskôr červené mesko a potom, rozumiete, je to proces a je to veľmi individuálny proces. Od malička som nechcela jesť meso, na silu do mňa dávali aj v škole. Vždy som na tanier videla tú sliepočku alebo zajačika, čo dedo zabil. Môj syn tiež odmieta a každý deň v škole majú. Ako s deťmi bude, toho sa naozaj bojím. Pozrite sa, a toto je presne, záleží na, toto sú presne také tie challenges, také tie výzvy rodičom týchto detí, ktoré jednoducho odmietajú a nerezonujú jesť mesom. Napísala mi ďalšia pani, ktorá povedala, ja tie svoje vnúčence, to sú tie menšie detičky, ja ich musela som ich nútiť jesť meso, ale oni mi ho nechceli, už ich nútiť nebudem. Pochopila som prečo. Pretože tie malé deti sú predsa len o mnoho vyššie vibračne na tom, ako sme my. My sme moc zapatlaní, oni sú ešte stále čisté. Nenúťte ich, ak nechcú. Je dostatok veľa vecí, ktoré môžu papkať.
A čo sa týka rodičov, máte taký challenge, proste, že ísť za riaditeľom školy alebo tej družiny a proste povedať, dávajte aj vegetariánsku option. Dávajte aj, a keď sa zíde viac uvedomelých rodičov, proste nie je toho, aby to nezačalo fungovať aj v školských jedálniach. Je to len na nás, proste ako veľmi si prajeme tú zmenu, pretože všetko sa dá. Naozaj všetko sa dá. Zdraví Mirka, mohla by si napísať, aká je vysokovibračná strava? Vysokovibračná strava, to je väčšinou ja, a čo si myslím, tak sú to najvyššie vibračná je raw. OK, raw to je nevarená, čiže šaláty, zelenina, proste raw. Je veľa ľudí na raw, tu na raw s ňou moc nesúzním, hlavne v zime. Je to veľmi zložité na ten organizmus. Znovu, pozrime sa, kde žijeme. Nežijeme v Kostarike, kde som každý deň mala robené smoothiečka proste z ovocia. Robila som si smoothie z ovocia. To ovocie fakt chutilo a bolo tam teplo. Tam som nepotrebovala jesť ťažké kapusty, kapustu bez mesa, hej, ťažkú kapustnicu, len preto, aby som zapchala črevo. Tam som si jednoducho dávala úplne inú stravu ako tu, pretože tu naše podnebie, naša klíma, všetko je iné. Berte ohľad v podstate na všetko. No myslím si, že zrazu, skoľko ľudí nestanú vegetáriani, takže kopap ostane 3D, znovu hovorím, každý z nás je zodpovedný za svoju vlastnú cestu a ako rýchlo v podstate jeho proces vývoja bude nasledovať. Každý z vás, z nás, nech si vezme tie svoje opraty do ruky a proste ide tak, ako to cíti. Tí, čo to necítia, s tým nerezonujú, nech si ostanú tam, kde sú. Nikto ich tu nenúti. Ja vám nedávam pištoľ na hlavu a hovorím, ak nebudeš jesť meso, ak neprestaneš jesť meso, si zlý, bla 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 bla. Ne, ja vám to hovorím to, že mäso je nízkovibračné, ukázala som vám, prečo je nízkovibračné, prečo vás to bude držať na nízkych vibráciách a v starých programoch. A kde, kam vlastne smerujeme. A veľmi jednoducho a čisto som vám to tu teraz vysvetlila. Dobre, to boli v podstate, idem sa len pozrieť. Teraz by som chcela vybrať z komentov, ktoré mi prišli a ktoré si myslím, že boli veľmi krásne od ľudí, ktorí v podstate sú vegetariáni alebo vegáni a z tých komentíkov trošku vyberám. Téma veganstva je veľmi hot. Som vegetariánka a moje okolie s tým má problém. Ona nemá, ale jej okolie má. No, verte mi, že veľa z nás tým. A hlavne, keď cestujete, ľudia pozerajú na vás, čo? A myslia si, že vegetariáni jedia iba šaláty. V Mexiku, príšerný problém. Donesú mi šaláty, fazule a ryža, nebolo? A což je veľmi vtipné, zvláštne v prípade, že ja vôbec nemám potrebu im niečo povedať, poučovať je, alebo akokoľvek hodnotiť. A tí, čo maso jedia, majú v sebe práve tú bojovnú energiu, to je pravda. Si to hájiť a útočiť, nie všichni samozrejme. A tým, jak sa viac ľudí probouzí a táto téma vysáva na povrch stále častej, tak mi přijde, ako by mieli pocit, že im vezmeme i tú istotu, že maso je přece zdravé. Pandémie otřásla životy na všech a tí, čo sa chteli probudiť a vidieť, tak otevřeli srdce i mysl a nechali v sobě tyto informácie proudiť. Nádherné. A tí, ktorí sú veľmi ochromení strachem, si stále trvajú na svém a to více za staré istoty bojují. Je to tak, ako to je? Nebojte sa, nebereme vám vaše istoty, jedine papka nemeská. Nádherný koment, čo k tomu dodať. Je to tak, pandémia naozaj otriasla veľa ľuďmi a otriasla základmi určitých systémov spoločnosti a programov. A teraz sa toho trošku zbierame. Aha, ďalšia bytvoska mi napísala. V tomto je ďalší skrytý obrovský problém a je to ten, že sme na prahu doby, kdy je nutno převzít zodpovednosť za naše konání. Kto nás to nutí premýšľať nad tým, jaký důsledek bude mít mé rozhodnutí? A to už vôbec nechci slyšať, že žvíře má duši, že umíra bytosti a v jakých podmínkách je. A proč? A tedy je ten kámen úrazu. Pripustiť si, že mám na tom podiel, že som to teď delal, že sa mne to netýká, pretože to zabíjanie nevidím, ale my je dráždime tým rozhodnutím, že na tom neparticipujeme a je to ten červený hadr. A vôle sa rozhodnutí je proti mainstreamu a systému. Veľmi podobný mechanizmus, ako som vnímala, když som odmítla tečku. Je tam skrytá zloba, že poslechli strach a nemieli odvahu sa vzepšiť. Je to tak. Ďakujem za krásne komentíky.
Ďalší koment. Vezmite svoje deti aby, na jatku, aby počuli, ako tam zvieratá nariekajú. Dajte ti tam na výber. Nech si vyberú, čo ich nízkovibračné alebo vyššie vibračné. Nehľadajme stále nejaké výhorovky. Kto chce zjemneť, tak ti zjemne. Cesta, ktorá stojí za to. A kto nechce nič meniť, nemusí. Veď nikto ho nenúti. Absolútne. Ďalší koment. Ja som opustila meso koncom lanejšieho léta. Nebylo to vedomé rozhodnutie, ale proste mne niečo chňaplo a maso mi najednou nejelo. Sama sa tomu divím, ale musím žiť, že mi vôbec nechybí. Tak to je. Navyšila vibráciu. Nádherné, ďakujem. Ďalší koment. Je obrovská škoda, že to lidé nepochopili, jenže pokud človek přestane jíst maso pouze z dôvodu, že chce zvýšiť své vibrace, tak to není ze srdce. Není to o láske s ostatným bytostem okolo nás, ale pouze o strachu o svoji vlastní osobu. Ďalší nádherný koment. Je to tak od srdiečka, z lásky, absolútne. Poučné video. Teraz chápem, prečo vnúčača... Vnúčatá nechcú jesť meso. Oni to majú už naprogramované. Už ich nebudem nútiť jesť meso. Ďalší koment. Krásne komenty proste. Ja som vám to tu podala. Meso už nejím víc jak 3 mesiace a je to přesto, že som jedl maso i niekolikrát denne a vôbec mi nechybí. Ba sa cítim den ode dne líp. Doporučuji to každému, kto chce zmeniť svoj život. A ďalší koment. Nádherné komenty. Mesožráci sa tvária síce, že sú empatickí, ale nie sú. Sú to kruté, zaspaté bytosti. Ups. Ja som teraz rozišla s chlapom. Nie je nič iné, než meso a meso a meso. A je to vidieť. Je tvrdý, drsný, sebecký, nevnímajúci. Súvislosti a spojitosti. Jedlo bez masa je rýchlejšie pripravené, je krásne a neuveriteľne chutné. A to fakt je krásne a chutné, akože topkové. Odkedy, ďalší koment. Odkedy nejem tieto živočíšne veci, uzdravila som sa z rôznych zdravotných a psychických problémov. Takže na tom niečo bude, že nám tak naschvál klamali ako s Floridom. Á, proste, hej, tuto je Florid. So všetkým vibrace automaticky idú nahor. Moji milovaní, tak to je. Ja osobne vás do ničoho nenútim. Ja vám len tu podávam informácie a čo si s tými informáciami spravíte, to je absolútne na vás. Už v každom mojom videjku som to hovorila a v tomto 78. či neviem ktorom, hovorím znovu. Každý jeden z nás je unikátna a prekrásna božská bytosť. Každý jeden z nás pochádza z najvyššieho zdroja, z rovnakej esencie ako všetko ostatné. A je to len na nás, ako si tieto informácie vezmeme, porozmýšľame si o nich, čo s nimi spravíme. Nikto vás do ničoho nenúti, sú to len informácie. Takže, moji milovaní, toľko o tomto videjku. Na záver, pikošky v podstate ani veľké nejaké nemám, len to, že prosím, pracujte na sebe, je to fakt úžasné žiť v krásnych vibráciách. Meditujeme každý piatok a sobotu o 9. večer. Prosím, pripojte sa, pridajte sa, meditujeme pre pokoj, mier, harmóniu, lásku. Navyšujeme vibrácie nielen svoje, ale v podstate pomáhame tejto prekrásnej matičke Zemi. Čo sa týka môjho meditačného seminára, nášho meditačného seminára, ja to už ani nebudem hovoriť, že je to meditačný seminár, je proste duchovný víkend so mnou a s ostatnými nádhernými bytôskami, ktoré veľmi podobne zmýšľajú. Sme taká malá galaktická rodinka a vždycky sa nejak stretneme, že sa už srdiečkami poznáme a veľmi krásne tam spolupracujeme. Máme veľa úžasných aktivít, absolútne úžasných aktivít. Pozývam vás, robí to zázraky, robí to zmeny, odchádzame úplne nádherne navibrovaní, vytešení. Proste je to nádherné, pozývam vás, naozaj vás pozývam, ak by ste chceli zažiť alebo ešte nejako ináč prežiť nejakú zmenu alebo trošku sa posunúť niekam, napíšte mi na môj e-mail vesmirnekontakty@gmail.com a pošlem vám všetky informácie. Je to na prekrásnom mieste pri Bratislave, v podstate pri Senci, prekrásne vysokovýbračné miesto, priestory, ktoré tam máme, nám dávajú ubytko, stravu, to ubytovanie je super, strava výborná, priestory, záhrada, ktorú máme k dispozícii, oheň, ktorý si robíme veľa rituálov, aktivít. Proste sme tam fakt dobrá zmeska, dobrá banda, prekrásne vibračných bytostí. Tí, čo už meditujú a chcú trošku zažiť niečo nové, príďte. Tí, čo sú len na začiatku svojej cesty a majú záujem, príďte aj vy, pretože ten seminár je naozaj pre každého. Máme dostatok času sa vyobímať, vyboskávať, máme dostatok času odpovedať otázky,
Prebiehajú aj liečenia, áno, robíme aj energetické liečenia, takže príďte, pozývam vás. Ďalší seminár bude v septembri. Veľmi sa na vás teším a s týmto, moje milované bytosti, sa s vami lúčim do budúceho videjka. Ja vám vysielam absolútne svetlo a lásku, pokoj, mír a harmóniu, ať všetky bytosti na tejto planetke a celá planetka žije už len v prekrásnej harmónii, v láske, v pokoji a v mieri. A tieto nádherné energie vám teraz zo svojho srdiečka posielam aj vám. Do počutia.